Tretí finálový zápas sa hral v sobotu 7. apríla v Nitrianskej hale na Klokočine. V finále už je viac o hlavách ako o rukách a nohách a to sa potvrdilo aj v tomto zápase. Domáci riskovali pri podaní, Prievidza sa nevedela dostať do poriadneho útoku a keď úvodný set v koncovke prehrala, nasledujúci bol v réžii Nitry. Tretí sa podaril Kohutom vybojovať, štvrtý však jasne vyhrala Nitra a celý zápas 3-1. Stav série znížila na 2-1 pre Prievidzu. Hneď na druhý deň sa súperi stretli vo štvrtom zápase play-off opäť v Nitre. Vstup do zápasu mali Kohúti výborný, prvý set vyhrali pomerne ľahko na 18 bodov. Druhý zlepšeným podaním domáci vyhrali, keď podobne ako v prvom zápase Prievidza nedokázala bodovať z útoku po nepresnej nahrávke. Tretí už vyrovnanejší vyhrali ešte Nitrania, nasledoval prievidský víťazný štvrtý set a tak sa rozhodovalo v piatom. Strany sa menili za stavu 8-6 pre Nitru, druhá polovica setu už patrila Prievidzi. 15-11 sa skončil posledný set a zápas Nitra Prievidza 2-3. Piatok 13. apríla o 18. hodine môže Prievidza rozhodnúť o svojom prvom titule majstra Slovenska.